čo sú. Ja neviem, ktoré sú dobré, vieš. Ja mám alergiu na orechy, takže nemôžem. A ja mám. Ktoré sú dobré, no? Žiadne, nejedzte žiadne. Bude vám zle. Tak mne už bolo iba vtedy, keď vypijem 2,5 deci. Iba 2,5 deci a už vám je zle. Není ešte. Tak potom čo pijete? Ja? Benzín alebo čo? Ej, ja pijem iba vodku. Fujte, Vodka nie je zlá. Prečo? zle. Dajte slivu. Alebo čerešňu, alebo hrušku. Tak to už je lepšie. Slivovica je lepšia. No. Ja som to vravela. Kúpil som si a nové bakančia. Takové. Super šťúrky. Ja krmím. Už nie ste ako deti, ale tak tu nás No. Už chodíme na výšku. ja už chodím tiež, aj taký. Prečo mi dvaja? My tri. My tri. Hej, to je. Tak potom ona vraví, že vy, ktoré ste tri. 1, 2 a on chodí sami na výšku. Aj to je dievča. Nie, to je chlapec, nevidíte. No, a vy tri, tak povedal. Ale tak zle ste počuli. Ja som hlutý, ja no. Deti moje, deti. Neviem. Tu sú vyššie. Nie o to ide, ja som sa chcel spýtať, že či... Ty sú dobré tie orechy. Dobre. Ale orechy sú dobré, nemôžete si ich zobrať. Som sa chcel spýtať, že ani ja neviem, že to je to.